Jedenkrát, trikrát zriekam, trikrát verím v jednotnom čísle. Nie zriekame, veríme, ale zriekam, verím. Tak, milí rodičia, krstní rodičia, priniesli ste toto dieťa na krst. Preto sa vás pýtam, zriekate sa zlého ducha? Zriekam. Aj všetkých jeho skutkov? Zriekam. Aj všetkých jeho pokušení? Zriekam. Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríte v Ježiša Krista, v jeho jediného Syna a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý stal z mŕtvych a sedí po pravici Boha Otca? Verím. Veríte v Ducha Svätého, Svätú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a život večný? Toto je viera naša, toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame a ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. No a posledná otázka aj pre rodičov, aj krstných rodičov. Odpovedáte potom, že chceme, ak chcete teda, môžete aj nechceme. My všetci sme s vami vyznali vieru cirkvi, preto sa vás, milí rodičia, aj krstní rodičia, pýtam ešte raz a posledný. Chcete, aby práve v tejto viere Soňa bola pokrstená? Chceme. Čiže nastáva ten samotný obrad krstu? No, počkaj, kráska. To som otočil. Som mi nepíšol dole. Ty sa chceš hrať? Jo, takto. Tak, dobre. To ide. Tiež taký krížik na čelo, takú mastičku. Olej. Olejček. Olivový. Panenský. To je na krásu. No, ty taký pekný. No, si bol taký na čele. Tebe to robili. No toto je čerstvé. To není Každý rok. Na zelený štvrtok sa musí. Dobre, čiže krstná matka odozdá pošielku. Aspoň tak nejako. Symboliku. Tak, dobre. Dobre, aby už neodstávali. Tak, dobre. Gola repre. Soňa, stala si sa novým stvorením a obliekla si sa v Krista. Toto biele rúcho nech ti je znakom tejto hodnosti. Tvoji rodiči. No musí tam už takto. Krstná útre, dobre. Tak, nerozmysleli ste si iné meno? Soňa. Nie. Tak, Soňa, ja ťa krstím mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Otvor nárud Svätá cirkev a objím dieťa, ktoré vo vode znovu zrodil Duch Svätý. Čo si sa ty kúpala? Vybavené. sa večer nemusíš. Taký geroj. Ona sa rada kúpe.